A ako je to s políciou v Mexiku? No úplne iné ako v Európe. A priznám sa, milujem to. A prečo? Tak počúvaj. Američania, alebo gringos, ako ich tu volajú, sa vždy sťažujú, že ich policajti chcú obrať o peniaze. A pritom je tu taká pohoda a sloboda. Za 3 roky jazdenia po celom Mexiku ma zastavili 2-krát a to som naozaj spravil niečo zlé. Rýchlosť sa vôbec nekontroluje a alkohol je tu úplne normálne vidieť vodičov, ktorí jazdia s pivom v ruke. Vážne. Žiadne kontroly. Ja som 2 roky jazdil na mojom Harleyi bez značiek a policajti ma len zdravili s palcom hore, aká parádna mašina. No veď je. Len raz sa mi stalo tu v La Paz a znova bola to moja chyba, že mi išli dať pokutu. Vošiel som do protismeru, zaparkoval, vybavil si niečo a keď som sa vrátil, prišla policajtka. Fešanda. A hneď na mňa, že som vošiel do protismeru. Ale ona ma nevidela, keď som prišiel, tak jej vravím, že ne, prišiel som správne, len som naopak zaparkoval. A teraz vidím, že je to jednosmerka, tak sa znova otočím. Jasné. Pozerá na mňa. A zrazu si všimne, že nemám značku. Ako je to možné? A ja na to, nie, ja mám všetky papiere pripravené, ale vy nemáte značky na úrade, že sa minuli. No tak čakám. Jediné, čo sa ma potom opýtala, bolo, že ako sa mi tu v La Paz páči. No fantasticky, ako inak. Takže takáto príhoda s políciou u mňa. Nepáčilo by sa ti? A ako je to na Slovensku teraz? Napíš a podeľ sa o príhody.